keď som sa rozhodol založiť stranu Hlas sociálna demokracia s mojimi kolegami a kolegyňami, tak som povedal, že pre nás a našim programom a našou jedinou prioritou je človek. Človek a jeho kvalitný, bezpečný, zdravý a pokojný život od narodenia až po dôstojnú starobu. Tie príbehy týchto žien, týchto našich každodenných hrdiniek už boli vypovedané a preto je pre mňa nesmierna čest. Aspoň kyticou a malým darčekom vám môžem prejaviť v mene mojom, ale aj mojich kolegov tú najväčšiu úctu a vďaku. Ja vám chcem osobne, ale aj s mojimi kolegami slúbiť, že ak dostaneme vašu dôveru, tak budeme robiť tak, aby sme sa na Slovensku opäť raz viacej radovali, ako trápili a hlavne, aby sme sa zase viacej smiali, ako plakali. Ďakujeme ešte raz, že ste prišli a dúfam, že ste si užili toto nádherné kultúrne podujatie.